Čaute decka, dneska ideme do Zigmy, to je poľský obchod a tam majú bars fajné potraviny, vecičky, jak zo Slovenska, tvároch, alkohol, brindza, knedlíky, mák, tak ideme čeknúť. Všetci vystupujeme. Dneska je december 18. Zajtra mám národky a máme tu 23 stupňov v dome, v byte pustenú klimatizáciu. To len tak na okraj, ale teda ideme do tej Zigmy. Poďte s nami. Dobre. Pozdravte sa pekne, pozdravte sa. Pusti tetu, tetu pustí. Teta by mohla ísť. O, veľká umbrella. Dobrý deň. Tak, počkajte, otočím to. Dobre, toto je Zigma. To by povedz nám, kde sme. Tobiaško, on nechce na kameru nič povedať. On chce byť youtuber, ale zatiaľ je tajný. Práve si povedal, kde sme. No, dobre, pozrite sa napríklad, čo tu majú. Pivo. Európske. Ale nakoľko sa do piva nevyznám, aha, magnézia. Milky Way? Neviem, to znie moc americký. Tu, same Milky Way. Ale to nie je čokoláda, to je čokoláda. Hľadaj. Aha, banány v čokoláde. Knedlo. A knedlu sme nevideli už 2 roky. Aha, ale knedla. Ja som robila odsku knedlu. Ale takú kupovanú knedlu. No, ale dosť je tu za $7. Za $7 si kúpiš knedlu. A majú tu typické udeniny, mesko, kolbasy. Pozrite sa, ono, ale je to tu nejaké vinové. Nie, to tu vinové, ne? Mali také kachličky. Mali kachličky, teraz to tu už vyzerá tak americkejšie. Dobre, každopádne, aha. Črievka, tehle. Aha, čo som našiel? Vinea kofola, decka. Vinea kofola. Pardon, teda. Kofola, vinea. Dobre, musíme zistiť, sme sa stavili, že čo stojí kofola. 3,29 maminka vyhrala. Vravila ja som bol najďalej, takže platím. Kupujem kofolu. Ocko, majú aj mak. Ja už čo majú mak? Ja nemám. Aj nekto nechápem, že v Zigme mak môžu predávať, ale inde je to akože ilegálne. Pozor, pozor. Pustite uja. Pločka. Čo, ak sa to volá? Čo je to? Šampón. Slovenský šampón? Na pločka. Našli party šampón. Tati. Môžeme? Kofol stojí 3,30. No, prehral som, platím ju, jasné. Dones košík, prosím ťa. Pozrite sa, francúzska polievka, písmenková. Môžeme? Všetko tu majú. Šampanské. Ak mi chcete k národkám kúpiť šampanské, tak mi to nehovor. Na Slovensku na osvieženie do cereálií. Som si dával niečo, čo tu na nikdy si nedávam, ale tuto majú, aha, burizony. Aspoň myslím, že to je niečo také. A v Amerike vlastne nikdy nedostať kúpiť. Čo? Že v Amerike nedostať kúpiť tie kukuričné také chrumky typické pre deti a tak. Že to nikde nemajú v obchode. Áno, lebo v tom není cukor. Tam majú koláčiky. Aha, umňam. Ty brďo, aký nožík majú pekný. Zadarmo? Čo zadarmo? A tu majú nápisy. Keď si zadarmo? Polská dieta. Kde sa zadarmo? Iba vodka viem čo je. Klabasa, to viem tiež. Fácky, pierogy, pyrohy? Dobrá gospodiny s vody, mliekom, učiní. Dobre. Filmuje. Nás nevoľno filmovať. Vás nefilmujem. Nevoľno nás filmovať. No, nevoľno filmovať. Jak chce pán, to môžeme zrobiť, aký zvíťa. Dobre, vás nenafilmujem. Kupka. Nemôžeme filmovať, ale Janku nafilmujem, aká je krásna, keď nakupuje. Kupka. Idem to platiť. Čo? Dobre, už to teta zobrala. Môžeš to zobrať, teda za toto. Odpozrácane všetky tie krásne udeníky. Klobasa.
ovládač? Áno, áno. Lúbia lízatka. Maťko, chceš lízatko? Ďakujeme. Áno. Super. Lízatka. Vyber si, Maťko. A prášok do pečiva nemali, či do perníka. Ďakujem, dovidenia. Čošu by ste nezobrali? A ja, mango. Máte to isté. Zadarmo. Ahojte. Kto tam stojí? Ale poviem niečo, že... Toto napríklad človek si uvedomí tú svoju tribe, jak sa to volá? Národnostnú príslušnosť, že vlastne tu, keď sme, tak Maťo, rozprávam však na video, kamerujú. Že vlastne tu nás majú ľudia za tých istých s Poliakmi, s Chorvátmi, s Ukrajincami a s Rusmi. Lebo vlastne my sme pôvodne jeden kmeň, to je to čo, slovo, čo som to povedať, jeden kmeň, a že tu na, že keď si na inom kontinente, tak zrazu, akože ťa dávajú tak dokopy, ale že my to tak aj cítime, akože s ľuďmi spolupatričnosť, keď som napríklad spolužiačku z Ruska, tak vlastne my sme boli kamoši, a keď som napríklad povedal do Riti, ona vedela, že som zahrešil na hodine, hej, nikto iný netušil, iba ona, takže to sú také akože nuancy, alebo čo. Takže to je také veľmi príjemné, že si tu v krajine, kde je všetko po anglicky alebo americky a najvyššie po španielsky a prídeš do obchodu, kde môžeš povedať dobrý deň a rozumejú ti, že ako, o čo ide, tak je také príjemné a že človek cíti takéto prepojenie s tou svojou kultúrou. Takže tak. Tak ideme. Poďme domov. Poďte. Konečně mám mango, protože